Či? To je zosuda. To je zosuda, však to je iba dažďová, to je nič. Nekamerujem ťa, neboj sa. Niekto chce ešte vidieť, že nemá sa umývať. Kto to chce vidieť? Že vy ste kokoti. To chce blázni. Tibor. Tibor? Tak to volá Tibor. Nie, ja som srandoval. Kamarátka mi volala. Ale však ja ťa už nekamerujem, veď sa mi nič nezmestí. Čo stresuje? Ty kokos. Virinoveď! Virinoveď, nestresuj. Koko, ale pozri, jak stresuje a 300 má do piče. Kokos, za takúto chvíľku tam by som si aj cicinu namočil. Javočko? Potetovanej. Á, však to je ove. Si zasvedčil? Miro, 300 máš, Miro. Pičo, mám tu všetko vymazať a komplet celé. Toto budem mať rozsekané teraz, ale nevadí. Počkaj. Ešte záber, kde sa to odohralo. To je ona, dobre, dobrá. No. To je ona, tam sa to odohralo všetko. Ešte, kto to spravil? No. Za 3 kila. Vinikoš. Viniko, riadne oči. Máš aj kúžu šmaňu a som umáš? Lebo to nechytil. Kurva, to nie. To nie? Musíme to všetko pozrieť, uvidíme. Ešte tak riadne zblízky. No, jebne. Ty si naberačku nezachytil? Tak idem to pozrieť. Mám na slavu